Silové zvieratá druidov. Vítam vás pri ďalšom z našich rozprávaní, v ktorom sa tentoraz budeme venovať téme zvierat, ktoré nesú silový a symbolický význam v druidskej tradícii. Prírodné národy po celej Zemi obvykle majú svoj vlastný kruh posvätných zvierat, ktoré obývajú oblasti ich domova. Nie vždy však ide len o zvieratá, ktoré môžeme fyzicky stretnúť v krajine, ale aj o mýtické tvory, ako sú napríklad rôzne druhy drakov. Druidská tradícia je na oba druhy týchto silových zvierat veľmi bohatá a v našom dnešnom rozprávaní si predstavíme niektoré z nich. Výber, ktorý som urobila, je úplne intuitívny, no možno práve títo zvierací sprievodcovia, ktorých si predstavíme, budú niesť tie pravé odkazy pre naše aktuálne obdobie. Prihovára sa vám Michaela z hája druidskej múdrosti. Z obdobia Keltov sa nám zachovalo množstvo príbehov, v ktorých vystupujú silové zvieratá, popreplietané s osudmi ľudí, bohov a prírodných bytostí. V tomto videu sa pozrieme na to, aké sily a symbolické atribúty nesú v druidskej tradícii zvieratá kôň, labuť, diviak a drozd. Kone boli u Keltov veľmi obdivované a vystupujú v mnohých starovekých príbehoch, ktoré sa odovzdávali z generácie na generáciu. Kone boli symbolom šťastia, sily a bohatstva. Ľudia si ich veľmi vážili a chránili ich pred urieknutím konskými amuletmi. Pri obradoch požehnania koňom ich viedli v smere pohybu slnka okolo mohyly. Známou starovekou pamiatkou, ktorá zobrazuje koňa, je geoglyf menom Uffingtonský biely kôň. Je vytvorený na vápencovom kopci neďaleko Oxfordu v Anglicku. Jeho vek sa odhaduje na viac ako 3000 rokov. Konská bohyňa Epona má galský pôvod a jej kult sa rozšíril na britské ostrovy na východe až do Bulharska a tiež do Ríma. Bola ochrannou bohyňou a pre bežný ľud bola predovšetkým bohyňou matkou, ktorá vládla hojnosti a plodnosti. Mala tiež schopnosť prestupovať do iného sveta a niesla k nemu kľúče. Na druidský jarný sviatok Beltane púšťala do sveta plodivú silu a na Samhain, na dušičky, ktoré stoja presne na opačnej strane cyklu roka, bránu zatvárala a odvádzala duše na druhý svet. Na koňa sa teda môžeme pozrieť z viacerých uhlov, pretože nesie určitý ženský aj mužský aspekt. V tom ženskom vládne cyklom života a smrti, je spojený s plodivou silou a kvalitou hojnosti zeme. V dávnom Írsku podstúpili niektorí králi symbolickú svadbu s bielou kobylou, ktorá symbolizuje zem, ako ich nevestu, o ktorú majú povinnosť sa dobre starať. V mužskom aspekte býva kôň symbolickým zvieraťom slnka, ktoré vo voze tiahne po oblohe. V oboch prípadoch je kôň patrónom vnútornej sily, aj fyzickej vitality. Ďalším zvieraťom, ktoré nám dnes prinesie svoj symbolický odkaz, je ladná biela labuť. Jej majestátna mystická krása ju spája s ríšou keltských bohov a mýtického ľudu bohyne Danu. Podobne ako kôň je aj labuť prepojená s prírodnými sviatkami Beltane a Samhain, teda s májovými oslavami plodnosti aj s novembrovými dušičkami. Jej kvalitami sú podmanivá krása, láska, ladnosť, umelecká inšpirácia aj schopnosť prestupovať medzi svetmi. Na niektorých vyobrazeniach je krk labute ozdobený zlatou reťazkou. Jednou z najznámejších legend, v ktorej vystupujú labute, je príbeh menom Children of Lir, alebo Lírove deti. Táto írska legenda hovorí o bohu mora Lírovi, ktorý patril k mýtickému ľudu bohyne Danu.
V príbehu jeho manželka a matka jeho 4 detí zomrela a on sa vydal za jej sestru. Tá časom začala žiarliť na lásku detí k Lírovi a ich matke a uvrhla na nich kúzlo, ktoré ich zmenilo na labute, ktoré však dokázali spievať ľudskými hlasmi. Kúzlo malo trvať 900 rokov a ukončiť sa mohlo až vtedy, keď tieto labute začujú zvony nového náboženstva. Potrestaním za tento skutok bola táto žena premenená na démona vzduchu. Po 900 rokoch, keď uplynul čas ľudu bohyne Danu, labute začuli zvuk kostolného zvona. Kúzlo bolo zrušené a deti sa premenili späť do ľudskej podoby, avšak veľmi rýchlo zostarli a zahynuli. Krásne zobrazenie motívu Lírových detí vytvoril maliar John Duncan, ktorý mal mimoriadny cit pre zobrazenie mýtického ľudu bohyne Danu. Naladenie a esencia, ktorú na svojich obrazoch dokázal zachytiť, sa veľmi blíži tomu, ako tieto bytosti vnímam aj ja. Ďalší zo známych príbehov, ktorý hovorí o premene ľudí na labute, sa týka írskeho boha Angusa. Vo svojich snoch videl krásnu ženu, ktorá bola bohyňou spánku a snov. Jej meno bolo Caer, zaľúbil sa do nej, vydal sa ju hľadať a zistil, že táto žena nie je iba sen, ale skutočná osoba, ktorá bola v skutočnosti pod vplyvom kúzla. Ona a jej sestry sa premenia na labute každý druhý sviatok Samhain a zostanú v tejto podobe až do nasledujúceho Samhainu. Našiel ich pri jednom jazere, no keď tam Angus dorazil, bolo tam 150 labutí a musel medzi nimi nájsť Caer. Vybral si správne a potom sa sám premenil na labuť. Hovorí sa, že spolu odleteli do pevnosti Brugna-Boyne za spevu krásnej hudby, ktorá všetkých jej poslucháčov na 3 dni a 3 noci uspala. Prejdime teraz z jemného labutieho naladenia k trochu hrubším kvalitám, ktoré nám však ukazujú podobu sily, ktorá bola tiež veľmi uctievaná. Motív diviaka je zobrazený na mnohých predmetoch, ktoré sa nám dochovali z obdobia Keltov. Okrem toho, že kance predstavujú plodnosť a bohatstvo, symbolizujú odvahu a silu bojovníkov. Ide o surovú, živelnú silu, ktorá však môže byť usmerňovaná vôľou. Ak to človek dokáže, môže sa vďaka tomu stať silným vodcom. Jeden z mocných diviakov, spomínaný v legendách, bol zvieraťom bohyne Brigit. Ďalší bol v artušovských príbehoch obávaným nepriateľom Artuša. V inom príbehu poslal biely diviak svojmu majstrovi inšpiráciu na písanie hudby a poézie. Sochy diviakov sa niekedy nachádzajú v spoločnosti sôch ozbrojených bojovníkov, čo tiež ukazuje na spojenie medzi nimi a bojovníkmi. Diviak bol tiež obľúbeným motívom na zbroji a bojových nástrojoch. Veľký význam sa pripisuje jeho štetinám, ktoré zrejme symbolizujú jeho silu. Niektoré z výnimočných diviakov, s ktorými kráľ Artuš bojuje v legendách, majú štetiny, ktoré sú zlaté alebo strieborné. Sú prominentným prvkom aj na starobilých amuletoch a figurkách diviakov z keltských čias. Tieto vyobrazenia ma oslovili už veľmi dávno, keď som bola ešte dieťa a sama som si vytvorila malú figurku keltského diviaka z moduritu. Dodnes ju mám odloženú. Vtedy som ešte netušila nič o druidstve ani o symbolickom význame zvierat. Poďme sa pozrieť na posledné zo silových druidských zvierat, ktoré si dnes predstavíme.
Je ním drost, ktorý sa v gaelskom jazyku nazýva druid dub alebo čierny druid. Hoci navonok pôsobí pomerne nenápadne, je veľmi zaujímavou symbolickou bytosťou, ktorá nás volá objavovať mystéria za závojom viditeľného sveta. Jeho spev, znejúci za súmraku, ktorý je prechodovým časom medzi dňom a nocou, môže podľa legend priviesť jeho poslucháčov do spánku či tranzu, kde sa prebúdzajú ich psychické schopnosti. Aj preto je patrónom tých, ktorí sa venujú mnohorozmernej druidskej a šamanskej práci. Jeho dúhové čierne perie v sebe ukrýva mystické odlesky. Je strážcom brány medzi svetmi a ukazuje nám krásu tohto prechodového priestoru. Podľa legend patrí k 5 najstarším druidským silovým zvieratám. Drozd je tiež patrónom kováčov, ktorí boli veľmi váženými remeselníkmi, pracujúcimi s mocnými prírodnými živlami. Tu sa končí naše dnešné rozprávanie o silových zvieratách druidov. Pravdou je, že ich je ešte o mnoho viac a každé z nich nesie svoj jedinečný odkaz. Ak sa vám toto video páčilo a potešilo by vás pokračovanie na túto tému, dajte mi vedieť v komentároch pod videom. Pozdravujem vás a teším sa na ďalšie stretnutia v háji druidskej múdrosti.